Dobre, tak ja som tam chvíľu stopoval, zatiaľ som vyšiel na vrch. A máme málo jedla, tak som išiel trocha jedlo naloviť. A našiel som aj oné melóny. Potom si spravíme takú záhradku na melóny. Tak. Toto upečeme. Zoberieme trochu toho dreva. Vykrafšíme si železné nástroje. Tak, upečeme si meso. Áno, tak. Paličky. Vykrafšíme si teda železný krompel, aby sme mohli ísť preskúmať tú jaskyňu. A ešte železný meč. Tak. A tak. Dobre. Tak. Toto si tu uložíme. A ešte si spravíme pár tých fakierov. Zoberieme si 9 uhlia, ale sakra. Rýchlo. Dobre, tak 9 strany necháme, aby sme mohli vyrobiť faklu. A ešte takhle to, sa si oberieme teda. Tak. Tak. Dobre, majme sa, aby sa nám aspoň aj onen kill doplnil. Tak. Ide sa do tej našej jaskyne. Tu skočíme dole, do tej vody, aby nám to nič neuberalo. Skačíme z veľkej výšky dole, tak nám to nič neuberá. Dobre, tu je to železo, čo som predtým keď som to stopol. Dobre, tak. Sice iba 4 tam bol. A tu vidíme redstone, dobre. Naťažíme si jeden blok, aby sme to ucpali. Tam vidíme dobre, to bude dobré, hneď redstone, nice. No dobre, tak aspoň no. Trocha menej vody, ale moc nepomohlo. Sice 13, ale nevadí, aj to je dobré. Doťažíme to uhlie. Máme ho ešte málo. A ideme to ďalej preskúmavať. A tam už vidím lávu, takže tu môžu byť dobré veci. Aj dia, a tu ešte rudít. Jo. A jak vidíme, jeho tu veľa. Dobre, už máme 38 ruditu. To je tu jak veľký most. Toto sem. Tak, cobblestone. Fúha, pomocou spíľavu sa bude ťažké dostať. Tu je uhlie. Ja si to pozerám. Tu vyťažíme. Konšáme železný krampač. Dobre. Ešte také dia, kebyže nájdeme. Dobre, dia, čo nájdem, tak vykopem za kamerou, ale potom ostatné niekedy nie, ale niekedy áno. Aj tam je veľa tam je uhlie, aj tam, ale to teraz nebudeme ťažiť, lebo nemám pri sebe moc blokov. A teraz nechceme padnúť do lavy, takže tak. Dobre, bojím sa dobre. Ó, zlato. To je super. Ešte 6 zlata môžeme si robiť golden apple. Zdalo sa mi, že tu... Dobre, to sa mi vás dalo.
dobre. Tu je uhlie. A pod nami je ďalšia jaskyňa, ale ktorú asi si prezrieme až v ďalšom diele, pokiaľ mi dáte aspoň tých pár lajkov, aspoň jeden odber, 2, 3, tak. Dobre, tak ja už by som to asi ukončil. Tak čaute a na budúce v ďalšom diele nezabudnite dať odber alebo like. Čaute.